Prepich a ticho. Aké by to bolo zobudiť sa do rána vo veľkolepej haciende s nádherným výhľadom? Oáza pokoja, pestrofarebná záhrada, krb či bazén, všetko toto a ešte viac nájdete tu. Chcete prísť pozrieť toto čarovné miesto na vlastné oči? Rád vás privítam v obci Jesenské, v najmenšej a najkrajšej obci okrese Levice.